vážení páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vaše excelencie, vážení zástupcovia samozpráv, ctené Slovenky a Slováci, zácni hostia. Stretli sme sa tu spoločne na tomto ikonickom mieste, aby sme si uctili jednu z najvýznamnejších osobností slovenského národa, Milana Rastislava Štefánika. Bradlo, z ktorého sa ponúka doslova panor panoramatický pohľad na okolie, ako by svojou výškou stelesňovalo aj myslenie a vnímanie sveta Milana Rastislava Štefánika. Dovidel ďalej ako jeho súčasníci a videl svet napriek detailom v celku a na základe toho aj príjmal svoje rozhodnutia, ktoré doslova pohli kolesami dejín. Vzdávam na tomto mieste hold a úctu tejto univerzálnej osobnosti, ktorá svojim politickým, vzdelanostným, strategickým, ale aj diplomatickým rozmerom jednoznačne predšila svojich súčasníkov. A z malého, utláčaného národa urobila hrdý, štátotvorný národ, ktorý v tom čase po boku bratského českého národa zobral svoju budúcnosť do vlastných rúk. A základy slovenskej samostatnej štátnosti boli jeho rukami postavené a v roku 1993 aj národno-emancipačne nami završené. Ak niekto nevie, Čím sa odlišuje politik od štátnika? Je to práve Milan Rastislav Štefánik, ktorý svojim osobnostným aj politickým príbehom ponúka tento rozdiel. Jeho slova, kto si myslí, že mu slobodu vybojujú iní, ten jej nie je hoden, sú aktuálnymi aj v dnešnej dobe. Vyzývam na tomto mieste, buďme hrdý národ, Buďme hrdí na to, čo sme po celé stáročia existencie dosiahli. Vážme si, ako sme dokázali prežiť tie najťažšie obdobia našej histórie a nikdy sme sa nezdali svojej vlastnej identity. Buďme hrdí na to, aké osobnosti sa medzi nami zrodili a v každom období dokázali nájsť cestu, ktorou sme sa ako národ uberali. Cesta od Štúrovcov až po Štefánika bola dlhá, lemovaná mocenskými prekážkami, ale ako národ sme v nich svojou vnútornou silou dokázali nakoniec uspieť. A za to všetkým patrí naša úprimná vďaka. A preto ani dnes, v tomto zložitom a komplikovanom svete, nedovolme, aby sme sa krčili pred silnejšími. Odkaz Štefánika je jasný. Vždy si hrdobráňme a presadzujme náš národno-štátny záujem tak, aby to nemusel za nás robiť niekto iný. Pretože iba tak si budujeme rešpekt a vážnosť u partnerov vo svete. Milan Rastislav Štefánik je svojim životným a politickým príbehom morálnou autoritou pre všetkých ľudí na Slovensku bez ohľadu na ich politické presvedčenie. Málo ktorá osobnosť našej histórie je tak zjednocujúca pre národné vedomie ako práve on. Je spojením vzdelania, kultivovaného správania sa aj politickej odvahy. A zároveň spoločne cítime, že nás spája jeho životný odkaz nabádajúci k oddanej službe národu. Jeho veta, som Slovák, telom i dušou a neznám lásky polovičatej, oslovuje v hĺbke duše každého z nás bez ohľadu na to, či je to sociálny demokrat alebo konzervatívec. Nič totiž nie je viac ako oddaná služba vlasti ľuďom, ktorí na tomto nádhernom kúsku zeme žijú. Veriť, milovať a pracovať je Štefánikov imperatív, ktorý nás má sprevádzať v každodennom živote. Ak chceme budovať štát, ktorý sa teší rešpektu partnerov, musí stáť na spoločných hodnotách, vnútorne zjednotený a silný, aby čelil výzvam doby tak, ako to dokázal pri jeho vzniku Milan Rastislav Štefánik. Rozdelená spoločnosť, bojujúca sama proti sebe, nemá šancu držať krok so svetom. A namiesto prosperity nastupuje zaostávanie a kríza. Dnes, ako tu hrdo stojíme a ctíme si Štefánikov odkaz, vyšlíme spoločne signál, že chceme budovať štát postavený na historickom odkaze jeho dejateľov. Ukážme všetci, že sme hodní diela oca zakladateľa počiatkov slovenskej štátnosti a sme dostatočne sebavedomí a silní, aby sme jeho odkaz naplňali aj v našej súčasnosti. To je výzva pred ktorou spoločne stojíme a ktorú musíme spoločne aj naplniť. Čes jeho pamiatke.